A nyní už přijde onen mezinárodní rozměr. Na pódium dorazí dáma, se kterou jsem měl krásnou konverzaci ve foyer. Mohlo by se zdát, že to možná nebude optimistické, ale bude to neuvěřitelně optimistické. Tak nyní přichází Alexandra Kusá, kurátorka a bývalá generální ředitelka Slovenské národní galerie. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Teraz si ja odcvičím túto chvíľku posúvaciu. Áno, dobre. Jak to ide späť? Takto. Dobre. Ja som bola poprosená o taký krátky príbeh zo Slovenska, tak som si ho pre vás pripravila. Budem ho samozrejme pre vás mať zo svojej pozície, pretože si nedovolujem úplne hovoriť všeobecne. A nazvala som ho Poučenie z krízového vývoja. Starším ročníkom, ale tie tu tak mám pocit, že vôbec nie sú, to možno niečo pripomenie, čo sa muselo diať, tak ja vám to teraz prinášam v takom novšom šate. A súvisí to s tými zmenami v kultúre. Mi sa ináč veľmi páčilo, že ste to nazvali stred záujmov, pretože to je tiež moja téma, čo vy nemôžete vedieť, ale to odvolanie bolo s takými rôznymi podivuhodnými dôvodmi a toto bol jeden z nich, čiže cítim sa veľmi kompetentne aj v strete záujmu a aj v neistej dobe. Čiže ja som tu za obe, dva v jednom. Pardon. Keďže naša medicína je taká magická, tak ja sa zotavujem z čierneho kašľa. Aká doba, taká choroba. Už nie som ale toxická, takže pokoj. A ešte musím aj ja nahrať pánovi moderátorovi, ako hovoril o tých krajoch, takže dorovnám a navýšim. Ja som zo Slovenska. No. A prvé, čo by som chcela, že ja som odvolaný riaditeľ, ale že to nie je nejaká osobná tragédia. Ja vám to chcem skôr... Je to iba príklad toho, čo sa deje. Čiže to, že hovorím, že teda ja som bola odvolaná riaditeľka, nie je, že by som sa nejak sťažovala. Ono zase je to celkom dobre neriadiť cirkus už potom. Ale prosím, že berte to ako takú všeobecnú vec, ktorá sa u nás deje. A Slovenská národná galéria, tiež si nemyslím, že sme svetoznáma inštitúcia, takže mám tie prvé dva obrázky, aby som trochu vysvetlila, že o čo ide. A ide o to, že svetoznáma inštitúcia nie sme určite aj preto, že sme boli strašne dlho zatvorení, ináč by sme určite boli. A nám sa podarilo sa konečne zrekonštruovať v roku 2022 a stali sme sa normálnou galériou, akú stretávame všade, keď cestujeme po Európe a konečne sa nám to podarilo, čiže my sme mali, ja som to nazvala, že medové týždne so svojou inštitúciou a do toho nám teda vpadlo všetko. Čiže ja vlastne prichádzam už z takej normálnej európskej inštitúcie, teda nie z tých drásajúcich, rozpadávajúcich sa budov. A príklad v živote sme mali normálny rozpočet napríklad. To vám môžem povedať, že je niečo, s čím ja som vôbec nevedela pracovať. Ja vlastne viem pracovať len s krízami. A toto je taká veľmi rýchla ukážka skôr toho, čomu všetkému sa venujeme, že sa snažíme byť aj verejným priestorom, že sa snažíme venovať aj súčasnému umeniu a že sa snažíme byť aj odvážni. My sme veľmi katolická krajina, čiže keď napíšete aj Boh je láska pred to, čo tam je, tak aj to z toho môže byť problém, že proste tá naša pozícia bola jasne ukotvená v súčasnom umení a v tom, ako majú verejné inštitúcie fungovať. Potom sme mali voľby a všetko sa zmenilo a začala byť razená úplne nová kultúrna politika, ktorá bola taká veľmi rétoricky vyhranená a musím povedať, že toto som si bola kúpiť. A dostali sme nové vedenie na ministerstve kultúry,
A ďakujem mojim kolegom, že mi pripravili túto časť prezentácie, lebo som zistila, že to vlastne nedokážem googlovať. A to nové vedenie, viete, že to je normálne, že nikdy nikto není spokojný s ministerstvom kultúry. Aj tuto pána kolegu chcem upokojiť, že to tak proste býva. Pokým sa vám nestane to, čo sa stalo nám, a potom na to zmeníte úplne názor. Čiže to je karikatúra v českých médiách, ktorá je šokujúco mimoriadne výstižná, ani nie v osobe pani ministerky, ale skôr toho človeka za ňou, ktorý vlastne tú kultúru riadi, a teda ten karikaturista veľmi pekne vystihol, že z akých pozícií. Toto som nebola zlomyselná vôbec. To sú oficiálne fotografie, čiže niečo, čím sa človek chce prezentovať. A myslím si, že aj tým, že ja som z galerijného prostredia, tak to veľmi pekne vysvetľuje, že aký je ten kultúrny rámec, aký je ten obzor, podľa ktorého by sa mali tie veci meniť. A tá súčasť toho všetkého, ale aj ako ste videli, že z tohto v skutočnosti nemôžete urobiť kultúrnu politiku. Pretože to maliarstvo je amatérske, ten príklon k tomu folklóru je vlastne ornamentálny. Čiže ono v skutočnosti to nie je kultúrna politika. To je iba taká póza. A aj preto mne niekedy prekáža, keď sa to, nie že prekáža, ja chápem, prečo sa to robí, ale rada vysvetľujem, že je to iné ako v Maďarsku, kde je nejaká kultúrna politika, kde sa sleduje nejaký výsledný cieľ, ako tá kultúra má vyzerať. Tuto ide len šikana, zastrašovanie, deštrukcia, že to je len A a zatiaľ žiadne B. Ale možno sa dočkáme. Tie veci začali pomerne skoro po nástupe toho nového vedenia Ministerstva kultúry. Aj prišlo k pár odvolaniam, aj k nejakým šumom, ale stále sme si všetci mysleli, že ono totiž to vždycky, keď sa vymení tá garnitúra, tak kým sa všetko usadí, tak skúšate nejaký dialog nadviesť, však tiež nemôžete hneď začať vykrikovať. A my sme pomerne, vlastne toto leto sme zistili, že to asi nepôjde. A hneď za sebou bol odvolaný Matej Drlička, pán riaditeľ Slovenského národného divadla. My sme sa ho ako inštitúcia verejne okamžite zastali a hneď na druhý deň som bola odvolaná ja. Čiže to bol taký cielený dvojitý útok, ale tým, že sa stali obidve tie veci, toto je z tlačovej konferencie k tomu odvolaniu. A ukazujem to aj preto, že sme to proste všetko poňali s takou dobrou náladou. Čiže to je to prvé poučenie z toho krízového vývoja, že tá dobrá nálada a tak pozitívne vstúpiť do toho verejného priestoru je podľa mňa veľmi dôležité. A to nám aj prinieslo, to je taká garáž. To je strašne zvláštne, že máme celú galériu opravenú a krásnu a vedľa zostala na mestskom pozemku táto garáž a nám tam niekto v noci niečo dostriekal. A vlastne zrazu sa začala diať fascinujúca vec a začala sa kultúrna obec spájať. Keďže ja predpokladám podľa témy konferencie, že všetci ste z kultúry, takže viete, že my sme na seba všetci veľmi kritickí. Vždy presne vieme, ako by to malo vyzerať, kto sa mal ako zachovať, kto mal aký zlý postoj. A to je pre mňa ďalšie poučenie z krízového vývoja, ktoré chcem zdieľať, je, že sme sa spojili so združením Otvorená kultúra a začali sme sa všetci koordinovať, aj zriaďovaná kultúra, aj nezriaďovaná kultúra a začal tam veľmi silne fungovať taký solidárny prvok. S tým, že to samozrejme sa netýkalo iba Bratislavy, ale že sa to týkalo celého Slovenska. To bola ďalšia taká veľmi silná a pozitívna vec, že napriek tomu, že z tých vládnych kruhov a teda z tých politických kruhov zaznievalo, že tá kultúra, že to je proste tá záležitosť tej bratislavskej kaviarne, aj my máme kaviareň bratislavskej kaviarne, nie je takú, jak Čes, pražská, jasné, ale snažíme sa. A že teda to vlastne nie je až také zaujímavé, tak tá vlna solidarity prebehla
celou tou krajinou, čo bolo tiež vlastne niečo strašne upokojujúce, že zistíte, že v tom vôbec nie ste sami. Že to je ďalšia taká veľmi silná vec, z ktorej napríklad zistíte, že to, čo vám stále podsúvajú, aj preto sa veľmi teším tomu štatistickému predskokanovi, čo myslím pozitívne, nie akože zle. No, vyznelo to čudne, pardon, ale myslela som to dobro. Že aj my sme si možno niekedy mysleli, že sme takí osamelí s tým, čo robíme, ale mám tiež veľmi rada štatistiky. Ja napríklad viem, že 40% našich návštevníkov, keďže my nie sme turistické mesto, tak to nie sú turisti, ale viem, že 40% našich návštevníkov sú z celého Slovenska, že my sme vlastne celorepubliková inštitúcia. A vlastne aj tie ostatné inštitúcie, že sa k nám všetci pridali, aj to bolo také ukázané, že to vôbec nie je záležitosť kaviarne. S tým, že do toho ešte prišli protesty, čo bol ďalší strašne príjemný šok, že na protest kultúrnej obce prišlo 7 000 ľudí a bolo 41 stupňov. To neviem, či dorazilo aj sem v lete, 41 stupňov, to je strašné. Ale toľko ľudí, umelcov, sympatizantov kultúry, bolo ochotných výjsť z kaviarne do 41 stupňov a prejaviť svoj názor. A zase organizovala to Otvorená kultúra, veľmi príjemná, veľmi priateľská a veľmi kreatívna atmosféra. A to, aj som si skúsila pódium, je to strašne stresujúce. Nedajte sa vyhodiť. Tiež bola strašne pekná podpora kolegov. To sú vlastne zamestnanci galérie a divadla, ktorí sa veľmi pekne všetci zrazu zošikovali a prejavili až nečakanú solidaritu. A my sme si vlastne vtedy uvedomili, že to, čo žijeme, nie je vôbec boj o kultúru, lebo kultúra to proste zvládne vždy, ale je to boj o inštitúcie. Takže tie inštitúcie, to sú tí gatekeepery, to je vlastne tá štruktúra, v ktorej sa to potom vyvíja. To je to, čo sa buduje veľmi ťažko a ničí sa veľmi ľahko. A aj preto sa tak strašne všetci spolu snažíme to nejakým spôsobom zachrániť, pretože veď iste sa to dá vybudovať znovu, ale všetkým nám prekáže, že strácame čas a peniaze, teda daňových poplatníkov. A keďže je to kreatívna konferencia, tak som si vybrala aj niekoľko príkladov, že ako môžete tomu čeliť kreativitou. Takže zrazu, keď sa nám toto všetko stalo, tak sa objavili na našej budove, sme si zavesili tieto plagáty, ktoré boli dlhodobo plánovaná expozícia k Slovenskému národnému povstaniu. Dlhodobo plánovaná. A všetky tie citáty boli vybrané sú dobové, sme ich s Ústavom pamäti národa prekonzultovali, proste ráno sa Bratislava zobudila a toto bolo zavesené. Vlastne nie, oni to robili cez deň, prišli aj policajti, ten nový poverený riaditeľ bol z toho úplne vydesený a my sme k tomu potom urobili niekoľko prednášok a proste zrazu sa to objavilo. Mne sa napámalo fantastický slogan Začnite s vysťahovaním. To bolo to ústredné heslo. Že to sa zrazu objavilo absolútne legálne na našej inštitúcii, pretože vlastne nikto nemôže začať potierať SNP. Teraz sme si vymysleli ďalší dlhodobo plánovaný program k výročiu Nežnej revolúcii, ktorý sa volá Sloboda trvá. A vybrané diela v galérii sme zabalili a scenzurovali. A k tomu tiež robíme také série rôznych prednášok. Ja som mala minulý týždeň prednášku s desivým názvom Hitler ako mecenáš umenia. Čiže vlastne z dejín umenia z dejín vyberáme rôzne udalosti, rôzne témy, ktoré sa k tomu hodia. A vlastne všetci zisťujeme, že ako sú tie niektoré veci podobné, bez toho, aby sme museli čokoľvek hovoriť. Že vlastne tou našou činnosťou a
a tým, aký výrez sme si z nej vybrali, tak si myslím, že kreatívnym spôsobom komentujeme a pristupujeme k tej situácii. A myslím, že kolegov celkom pozabávalo, že teda každý si mohol zo svojej expozície vybrať 2 diela, ktoré zakrie. Potom ďalšia taká vrstva bola tá vrstva solidarity aj našich návštevníkov. Ono to súvisí s tým, že vlastne veľmi veľa ľudí na Slovensku je frustrovaných, ale nie len tak frustrovaných, ako sme videli tie dáta, ale ste frustrovaných, čo sa to deje, frustrovaných z tej nevymožiteľnosti práva, frustrovaných z toho, čo ja volám to čarodejníctvo v zdravotníctve, tak sme ich vyzvali, že ak nám chcú nechať odkaz, nech nám ho pripevnia na plot. A sama som bola zvedavá, že či sa to nejak nezvrhne. Bola to veľmi pekná akcia, kedy nám písali strašne pekné a skoro všetky tie, lebo my sme to chodili pozerať, či tam nie je niečo vulgárne, zlé, mali sme aj problém s tou streľbou na pána premiéra, že aby sa nám tam nedostalo niečo provokačné, čo si potom niekto odfotí a nám povie, že pozrite sa na tých umelcov. Čiže sme si to chodili aj pozerať. Skoro všetky boli naozaj hrozne pekné a veľmi pekne hovorili o inštitúcii. Dokonca, keď hovorím o tej solidarite, tak urobili kolegovia z Moravskej galérie takú solidárnu akciu, že nám namalovali tiež. My sme ich potom doniesli a ešte sme si tam na ten plot dali aj tie ostatné. Dnes tie odkazy máme všetky v archíve a to sa mi tiež veľmi páčilo, keď pán z divadla na začiatku hovoril o tom poľskom príklade, že najprv to bola taká pololegálna akcia a dneska to platí Ministerstvo kultúry. Čiže my si to všetko nechávame pretože ja absolútne verím, že jedného dňa z toho všetkého budeme robiť výstavu, tak aby sme mali materiál. A to tak postupne pribúdalo a ešte tým, že je tam autobusová zastávka, tak to veľmi pekne žilo. A vymysleli sme si k tomu aj slogan, ktorý sa volá Slobodná národná galéria. Spojili sme sa s divadlom, tí fungujú cez Slobodné národné divadlo. Máme taký odznak. Strašne veľa som ich doniesla, tak sú moje taške na hoteli, zdravím. Takže nebudete mať odznaky. Sorry. Ale ich vyhodím, lebo zase sa ma budú pýtať, či som rozdala. A veľmi sa nám páčil aj ten slogan, že sme si povedali, že začneme vlastne pracovať aj s tými, pani ministerka stále hovorí, že Slovenska musí byť národná, kultúra musí byť národná, žiadna iná a my s tým vlastne nemáme problém a povedali sme si, že my si zoberieme tie slova späť. Že to nie sú slova, ktoré patria dezinfoscéne, to nie sú slova, ktoré proste to je naše to patrí nám všetkým, my si to zoberieme späť a preto ten náš slogan sa stal, že národná kultúra sa rodí v slobode, že to je vlastne to, cez čo sa snažíme komunikovať. No a nejakým zázrakom vznikli aj také sociálne siete, ktoré nevieme, kto robí, kde kanál na Instagrame, ktorý vlastne informuje o všetkých tých udalostiach, ktoré sa dejú. Na druhej strane aj ukazuje, že tú revolúciu ešte nevieme všetci úplne dobre robiť. Že sme stále všetci ešte veľmi slušní, veľmi takí referujúci, ale začíname, takže uvidíme, ako to bude fungovať. Keďže žijeme v marketingovej dobe, tak dajú sa kúpiť aj trička, čo napríklad nie je úplne čisto iba marketing, ale napríklad veľmi veľa ľudí sa pýtalo, že či majú chodiť do galérie, či majú chodiť do divadla, či tým, že tam prídu, to podporujú, nepodporujú. Je taká osobná dilema, to je z tej frustrácie, že každý chce nejakým spôsobom ukázať, že s niečím nesúhlasí, aj tá široká verejnosť a toto je veľmi pekná príležitosť. Takže toto je napríklad možnosť, že vy prídete do toho Slovenského národného divadla, ale prídete s tým tričkom, ktoré teda jasne povie, čo si o tom myslíte. Trička som nedonesla. A funguje to aj vo verejnom priestore a spájajú sa s tým aj rôzne neziskové organizácie, ktoré využívajú aj to logo a aj ten slogan. Vlastne začalo to fungovať v tom verejnom priestore aj takým vlastným
životom. A posledná je, to sme si požičali z toho filmu samozrejme, a prišli všetci v čiernom, nie preto, že sú to architekti, ale to bolo vynimočne na schvál. Strašne to toho nového riaditeľa rozčulovalo, že všetky kolegyne stále chodili v čiernom, ale tá zelená naša na tom pekne ukáže. A je veľmi silné to, že ja sa zaoberám v umení 50. rokmi a veľmi dobre poznám, ako to fungovalo, preto viem, že to porovnávanie s tým socializmom vôbec nie je na mieste. Proste to bola odporná, hnusná doba, kedy sa lámali naozaj charaktery, diali sa veľmi nepekné veci. To, čo je ale rovnaké, je ten mechanizmus tých vecí. Dobrou správou je, a to si myslím, že vy to máte ešte lepšie v Čechách, že táto spoločnosť je iná. My už sme iní ľudia, my už chceme iné veci v skutočnosti, aj keď z tej prednášky vyzeralo, že úplne nevedia, čo, že ľudia chcú aj koko, aj lolo, aj úplne tomu nerozumejú, ale na konci dňa proste každý chce dobré kapučino. Takže ja tomu naozaj veľmi verím. A to poučenie teda z toho krízového vývoja je, že ak sa bojíte, že ak by ste dostali Babiša, že dostanete toto, nemyslím si. Ale dobre sa pozerajte, čo sa deje a keby niečo, tak vám poradíme ako na to. Ďakujem. Alexandra Kusá, ještě neodcházejte. Ten potlesk je dlouhý. Je to místo standing ovation. Stoupat se jim nechce, ale dávají vám lásku. A protože i vlivem toho potlesku jsme už velmi zpoždění, tak nám vybyl prostor na pouze jednu otázku na paní Kusou. Takže kdo se dřív přihlásí, ten může tu otázku položit. No. Tak ja mám ešte potom jednu takú čo som si napísala, keď pani z Európskej únie rozprávala, že tiež poučenie z krízového vývoja, že ja teraz s jednou europoslankyňou vymýšľame takú novú schému na posilnenie inštitúcií do toho nového európskeho rozpočtu, keďže predpokladám, že ste z kultúry. A inštitúcia je napríklad aj festival. Hej. Inštitúcia není len, že to má dom a štátny rozpočet. Proste aj nežná revolúcia je dnes už inštitúcia. Takže ono to bude mať možno aj nejaké iné dobré dovedky. A teraz sa možno odvážili na otázku. Pan Smoljak, to už si pamatuju. Vraťte mu mikrofon. Pardon. Děkuju. Já bych se zeptal, jak to teda vlastně funguje teďko ve Slovenské národní galerii. Je tam teda nově dosazený ředitel, ale z těch fotek i z toho, co jste povídala, to vypadá, že tam je úplně sám opuštěný, zůstali tam dál vaši kolegové a ta galerie zřejmě funguje teda nějakým způsobem tak jako doposud, nebo má ten ředitel nějakou tendenci tam vytlačovat další lidi a zvát si tam sobě loajální kolegy, nebo jak to vlastně probíhá? Nie, toto už je druhý riaditeľ. Vieci sa kvykle mnenej. Je to také zaujímavé. A tým, že, ako som ja povedala, že tam není za tým žiaden plán. Čiže proste to bolo, že poslať jednu preč a dať tam niekoho svojho, čiže tam nič také nie je. V skutočnosti, ale napríklad aj ja tam ešte pracujem, lebo podľa našeho, proste ja tým, že som tam pracovala predtým, oni ma nemôžu, že môžu ma odvolať z funkcie, ale nemôže ma ministerka vyhodiť z práce. Čiže ja si počkám. A teraz som sa dozvedela, že ma chcú vyhodiť, lebo kazím dobré meno SNG. Vidíte, jak som ho pokazila teraz, medzinárodne. A tá situácia je taká zvláštna, že tým, že oni tomu vôbec nerozumejú, mne sa to aj strašne ťažko vysvetľuje. Ja som bola aj v takom podcaste českom s Filipom Teplachom. Všetci moji moderátori sú Filipovia v poslednej dobe. A mne to bolo hrozne, sa mi ťažko odpovedalo, lebo on mi dával také normálne, logické otázky
A ja som na ne nevedela odpovedať, pretože tento riaditeľ, ktorého máme, viete, že nepredstavujte si, že oni zavolali kunzistorika s nejakým pokriveným názorom alebo proste, ja neviem, loajálneho výtvarníka, že vie aspoň niečo o galérii. Nie, toto je človek, ktorý pracoval v spoločnosti Gastrometal. Ten bol prvýkrát v živote v galérii, keď sa stal jej generálnym riaditeľom a on si myslí, že my prenajímame priestory. A to není, že hyperbola alebo že ironizujem. On si myslí, že my prenajímame priestory, že to je naša práca. Čiže keď prezentoval poslaneckému prieskumu, čo máme robiť, tak viac benefičných koncertov a predajné výstavy. Slovenská národná galéria, predajné výstavy. Akože to je normálne, že to kebyže poviem, že pred 3 mesiacmi, tak moji kolegovia, že omdlu. Lebo proste, že to je úplné... Že to si neviete predstaviť, to je, keby vás, ja mám pocit, že mám hlavu v centrifúge. A aj to je dôvod, prečo ja tam zostávam, nie z nejakého osobného masochizmu, ale my sme tam taký veľmi dobrý kolektív sa nám podarilo, že aj preto som tam dala tú fotku, že u nás je zamestnaných strašne veľa mladých ľudí a veľmi veľa ľudí, to sa deje už v tých kultúrnych inštitúciách aj tu, však aj táto kreatívna Európa je toho veľmi pekným príkladom, že strašne veľa ľudí s dobrými školami, čo by si mohli nájsť aj veľmi dobre platené zamestnanie v korporáte, proste chcú dať niečo späť tej spoločnosti a chcú pracovať pre štát, ale v zmysluplných podmienkach. A to bola taká naša politika v Národnej galérii, že takýmto ľuďom sme dávali priestor a to je tá ďalšia škoda, ktorá sa deje, že ako potom takýchto ľudí presvedčíte, aby prišli pracovať pre štát. Všetci idú do Čiech, tak si ich vážte potom. Sú super. Děkujeme moc. Alexandra Kusá.